Pán poslanec, ako vy riešite nenávistné príspevky, tzv. Hejty na internete, na sociálnych sieťach? Myslíte teraz, ako ja osobne ich riešim? No, tak väčšinou ich neriešim nijak, pretože ako to človek má normálne riešiť, ale samozrejme sú na to inštitúcie v prípade, ak občania Slovenskej republiky pociťujú nejakú reálnu hrozbu. Už dnes máme aj schválené legislatívne normy na to, aby sa dali postihovať aj takéto príspevky. My sme ešte ako minister vnútra sme niekoľko takýchto prípadov už komunikovali, respektíve sme ich zažili, že boli aj ľudia za nenávistné prejavy riešení aj súdne. Takže naozaj je toto upravené. Samozrejme, nepatrí to do normálnej spoločnosti a to absolútne odsudzujem, aby sa ktokoľvek vyhrážal komukoľvek. A títo hrdinovia, ktorí samozrejme na sociálnych sieťach väčšinou vypisujú, tak sa ukázalo a ja som s tým sa stretol niekoľkokrát, že keď sme sa konfrontovali osobne, tak väčšinou zhasli. A takže netreba to samozrejme prehliadať. Viete veľmi dobre, že sme tu mali nešťastné udalosti, tragické udalosti, kedy boli zabití dvaja nevinní ľudia. Je toho tie nenávisti v spoločnosti veľmi veľa a ja to absolútne odsudzujem a určite vyzývam ľudí, aby to nebrali na ľahkú váhu a aby to oznamovali v prípade, že pociťujú akýmkoľvek spôsobom hrozby. Sú na to inštitúcie, policajný zbor sa tým zaoberá, sú na to vytvorené samozrejme aj ďalšie mechanizmy na prokuratúre, takže určite to netreba prehliadať. Pán poslanec, vy osobne ste aj pristúpili možno k tej trestnoprávnej rovine, napríklad, že trestné oznámenie ste... Áno, ja som dával niekoľko trestných oznámení. Môžete trošku konkretizovať? Boli to konkrétne výhrážky, napríklad to boli aj výhrážky mojej rodine a toto sú naozaj veci, ktoré ja absolútne netolerujem a nikdy tolerovať nebudem. Odsudzujem ich a preto som aj využil tento inštitút, podával som trestné oznámenia a preto aj hovorím, že z vlastnej skúsenosti potom tí hrdinovia, ktorí sa takýmto spôsobom vyhrážajú, tak sa rozplakali a snažili sa nejakým spôsobom uniknúť tej zodpovednosti, ale ja som rád, že máme inštitúty na to, aby takíto ľudia zodpovednosť museli prijať. Môžete nám to trošku opísať, že tieto výhrážky, to bolo na Facebooku, na sociálnych sieťach? Bolo to na Facebooku, na sociálnych sieťach rôznych, samozrejme. Správy, alebo sú to komentáre, alebo ako to? Boli to aj správy, ak si to dobre pamätám, boli to dokonca nejaké listy, ktoré prišli oficiálne, kde rôzne odkazy, kde som bol spomenutý ja, ale boli spomenutí aj viacerí a aj vrátanie niektorých rodinných príslušníkov a toto opakujem. Ja to netolerujem, nikdy tolerovať nebudem, nepatrí to do normálnej spoločnosti a takýmto odporným spôsobom sa naozaj dokážu vyhrážať len hlupáci a nič iné mi na to ako nenapadá a preto hovorím, že treba tí normálni ľudia, aby sa voči tomuto bránili. Sú to živé prípady niektoré z tých, ktoré ste vymenili? Teraz vám asi, toto vám neviem presne povedať, pretože ja som podával viacero takýchto trestných oznámení, ale netuším. Bol som vypočutý v každom z nich, ale netuším, aké je teraz ešte. No, niektoré z nich už boli skončené, tak ako som povedal, boli tam aj či rozsudky alebo trestné rozkazy vydané, ale niektoré možno sú ešte v štádiu vyšetrovania. Ten časový rámec, sa to stalo, neviem, mesiac dozadu, pol roka dozadu, rok? To, čo ja hovorím, tak to boli veci, ktoré sa udiali, myslím, viac ako rok dozadu.